On teraz také slovo vypovedal pred všetkýma svedkami, že on nemá teraz žiadny dar. Ďakujem za to všetko za spoluprácu. Je to pravda, on môže teraz vypovedať za všetkými, čo sú teraz svedkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s ním elektriku, vtedy kabel, tu kabel, čítaj. Počúvajte dobre, tu kabel, hej? No a on to po peniažu užíval na automátu. Dáva tým ľuďom, čo on zná, že tému ne. A čo stal s peniažami, keď ľudia platili každý deň? Telo. Eto vypli ľudom von. Ešte vypral peniaži a išli na automatu hrať a on požiadal, deti nepridal. Jak on vypovedal? On toto nech vypovedal. Nie teda, jak má sále